Budúcnosť je v kybernetickej bezpečnosti. Čokoľvek, čo je pripojené na internet, sa dá na diaľku použiť, ale tiež zneužiť. Odborníkov je nedostatok a konkurencia na strane hackerov je vysoká. Školy a firmy sa preto snažia vychovávať talenty už na školách. Do realistických tréningov obrany voči hackerským útokom sa zapojili viaceré slovenské univerzity. Budúci experti si môžu vyskúšať, aké je to čeliť reálnemu hackerskému útoku. Niekto sa snaží prihlásiť do účtu skúšaním rôznych kombinácií hesiel. Podstatou to, ako to zabrániť takémuto útoku, je zablokovať tú IP adresu, z ktorej vychádza tento útok. Sú tu nejaké útoky, ktorým musíme zaujať nejaké stanovisko, vyšetriť to a zistiť, ako treba pokračovať ďalej. Systém napodobňuje internetové prostredie, kde na jednej strane stojí červený útočný tím a na druhej strane dva modré študentské tímy, ktoré sa snažia útoky odraziť. Zároveň medzi sebou súťažia, kto to zvládne lepšie. Brániť sa dá tak, že si natrénujeme dopredu, ako také útoky vyzerajú, ako postupovať, keď sa už nejaký útok stane. Po prípade, že sa hackerom podarí nejakým spôsobom už dostať do siete, tak musíme vedieť, ako ich odtiaľ dostať preč. Zažiť na vlastnej koži, aké je to byť pod útokom a nie jedným malým útokom, ale proste sériou útokov, ktoré sa stupňujú. Vidím tam veľkú pridanú hodnotu, že máme nejakú možnosť si to aj vyskúšať predtým, než sa stane niečo ostré. Útoky hackerov sa stále vyvíjajú, preto ich techniky a taktiky treba poznať. Útok na kataster bol mementom, ktoré sa však môže zopakovať. Existuje mnoho inštitúcií a typov inštitúcií na Slovensku, ktoré by mohli byť ďalším cieľom. Či už sú to nemocnice, kde dlhodobo je tá bezpečnosť podvyživená, poprípadne nejaké štátne orgány. Prevencia je v pravidelnej aktualizácii operačných systémov a aplikácií, v monitorovaní infraštruktúry, dôkladnom zálohovaní a hlavne vo vyškolení zamestnancov. Nikdy totiž neviete, kedy a odkiaľ útok príde. Človek musí byť nie len odborne zdatný, nie len sa musí stále vyvíjať a stále vzdelávať, ale proste je úplne štandardné, že v tomto cybersecurity bohužiaľ treba pracovať 24/7. Stále platí, že je oveľa lacnejšie riešiť prevenciu ako reakciu na hackerský útok. Monika Hajko, TA3.